Dobrý večer želám. Tak hurikán Ike práve drví Texas. Dúfam, že nezničí ropné polia, pretože potom by aj Američania brali od Rusov ropu a tým pádom by nás mali v hrsti Rusy, ako aj celú Európu majú. A medvedev si chodí do iných štátov polovať na medvede. Aj u nás ich je ešte dosť. Na nás sa valí poriadna zimisko. No a ja týmto vás vítam v programe Ešte lepšie počasie. Tak poďme sa zase spolu zasmiať. Po okraji tejto tlakovej výše k nám začal od severu prúdiť studený pôvodom arktický vzduch. To spôsobuje výraznú zmenu vo vývoji počasia oproti predchádzajúcim dňom a teda sa musíme, ak nechceme marodovať, hlavne priobliecť teple bombardňaky, snehu, leoteplovačky, šál, baranico na hlavu a hodok do úst. No, u nás bude v noci polojasno až oblačno. Áno, teploty poklesnú na tých 8 až 2 stupne. V dolinách sa môže pri zemi vyskytnúť prízemný mráziček. Na západnom Slovensku zajtra striedavo vykúkne slnko, v celku bude príjemné, ale k večeru začne od juhu pribúdať oblačnosť aj so slabým dažďom, teploty 15 až 18 stupňov. Raz sme boli s Kamilom Peterajom na strednom Slovensku, niekde okolo Prievidze. Dámy povedal, že ak chceš Mieky robí dobrú hudbu, musíš ísť do Kanianky. Tam je taká priehrada, tam si to skočíš tú šípku a jednoducho to ťa tak ako nejak osvieti, hej? Na strednom Slovensku bude ešte chladnejšie, 9 až 16, počasie tam bude polovlačné k večeru, aj tu od juhu zaprší. Na východe sa takisto pripravte na uchladenie na 11 až 16 stupňov. Raz mi Kamil Peter aj povedal, keď sme boli spolu na Zeplínskej Šíravi, že keď skočíš ako do Zeplínskej Šíravi a vynoríš sa na Uravskej, tak sa z teba stane hviezda do roka a do dňa. No a tak sa aj stalo, vynoril som sa na Balatúne, kde som vydal pesničku Atlantida. No, tam bude najviac slnečno. Keď som bol s Kamilom Peterajom na horách v Tatrách, hlásili uchladenie, tak sme išli z Terryho chaty cez priečné sedlo na Zbojnicku a práve v ten večer, keď sme tam dorazili, tak tá chata vyhorela. Uchladenie sa prejaví aj na našich horách, tak sa naozaj teplo oblečte, ak sa chcete venovať turistike. Počasie bude zväčša také polooblačné, v stredných polohách sa ochladí na 6 až 2, vo vysokých už bude mrznúť, v pondelok horí samozrejme vôbec ani nenavštevujte, ani na ne nemyslíte, treba ich nechať prírode. Bio 2 to je zatiaľ celkom dobré, ale pre istotu si dajte kortikosteroid, nejakých 10 ml atromicínu a doporučujem aj ten Duomox dvakrát denne a nezabudnite na Remeron a Tritico. Pri nespavosti si rovno dajte rajský plyn zvaný taktiež rajčak. Pondelok bude pravdepodobne celoplošne taký zamračený a upršaný, dokonca na horách o 1200 metrov už môže aj snežiť, bude ešte chladnejšie, len 6 až 11 stupňov, pršať bude ešte aj útorok. V stredu už majú bydlé miestami prehánky a je to viac menej len na severe a východe a utiaplie sa pozor, ale na štvrtkové ráno, hlavne v horských kotlenách okolo Tatier. Teším sa na vás a samozrejme aj na večer po správach. Dnes budem hrať vo filme Neskrotný kriváň, kde na južnom sedle budem bývať so svojím priateľom Bačom Palom s prezývkou Dlhý prúd, kde popri pasení oviec sa do seba neočakávane zamilujeme a vyústí to v krásnu scénu, kde my sme v kolíbe a ovce nevychádzajú z údivu. Za tento výkon som dostal významnú cenu, Zlatú bukvicu, za najlepší herecký výkon. Tak želám pekný večer. Dovidenia.